Tak pán Droba, v prvom rade by sme vám radi pogratulovali k znovu zvoleniu za župana. A aké sú vaše prvé dojmy? Teším sa. A aké budú vaše prvé kroky po opätovnom zvolení? Prídem na úrad, poďakujem všetkým kolegom, lebo naozaj 5 rokov makali. A môj dnešný úspech je zďaleka nie individuálny, je to kolektívny úspech a vďačím za ňoho všetkým 240 kolegom z Bratislavského samosprávneho kraja. Ako takto spätne hodnotíte práve spoluprácu s ďalšími dvoma politickými stranami, tým Bratislava a Progresívne Slovensko? Myslím, že sme ukázali, že koalícia vie fungovať aj bez intrík, bez nejakých zákulisných ťahov. Išli sme do toho úprimne, tá koalícia je založená na hodnotách slobody, ľudských práv, úcty k človeku a zároveň kompetencie v riadení samosprávy. Takže príde mi to tak, že to bola dobrá spolupráca a uvidíme, či prinesie niečo ďalej. A ako by ste zhodnotili vlastne celkovo priebeh celej volebnej kampane? A bol to pre vás ľahký priebeh alebo práve naopak? Tentokrát bola tá kampaň veľmi krátka, lebo súperi vlastne nastúpili až koncom augusta. Takže našťastie som sa nemusel trápiť 6 mesiacov, trápil som sa iba 2 mesiace, ale volebná kampaň pre kandidáta nie je nikdy príjemná. A bolo niečo, čo vás prípadne prekvapilo oproti tej predošlej? Sklamali ma niektorí súperi tým, čo boli ochotní urobiť.